Ahojte priatelia, ste na kanáli Valer. Dnes ukážem, ako obnoviť end-to-end šifrované chaty v Messengeri alebo na Facebooku. Klikneme na nastavenia, tu klikneme na súkromie a bezpečnosť, tu klikneme na chaty chránené end-to-end šifrovaním. Potrebujeme mať zapnuté ukladanie správ. Tu ho mám zapnuté. Potom sa vrátime a ideme nižšie. Prejdeme do účtu, klikneme na vaše informácie a práva. Klikneme na stiahnuť vaše informácie. Klikneme na stiahnuť špeciálne informácie. Správa. Stiahnuť do zariadenia. Vyberieme rozsah. Klikneme vytvoriť súbory a prídu, keď bude správa hotová. To je všetko. S vami bol Valer. Dovidenia všetci.